A jarné slniečko nám svieti. A vidím Pálka s nožom. A áno, Ty ma chceš zabiť? prosím ťa. Práve to, že som začal jarná sezóna, samozrejme ešte ďaleko od hríbov, ale tento nôž musím všetkým zberateľom povedať. A ja veľmi rád mám hríby a určite budem chodiť s týmto nožom na hríby do vzácnej oblasti na hríby, kde mám záhradu, tam síce nerastú, ale je to studienka a veľmi rád to hovorím a hovorím to úmyselne, pretože nemusím zdôrazňovať, je to oblasť a tento nôž a na tie dúbáky bude sedieť. Aj ho očistím, ale není to len na hríby nôž, ale je to aj na, nechcem povedať sebeobranu, ale môže byť. Ale môže to byť aj nôž na technické rôzne vymoženosti. Tuto na zadnej strane, na rozbitie okna, že? Kde, keby sa niečo aj v aute stalo, na rozbitie okna na zadnej strane. Ale je to výrobok Cepteru.